Takže čaute, vítam vás Face a dneska som tu spolu s Madikom aj s, nemám ani šajnu, ako sa voláš? Lemur. No. Takže, sme teraz na Korčuliach, ako môžete vidieť. Úplne všetci, ja mám opačnú kameru, ja to vím. Tu nie je kamera, to je mobil, ale nevadí. No a... Nemáš peniaze. Takže chcem vám povedať, že už som natočil Miasmatu, natočil som aj Cobru 11, Spasmena, link, channel dám do popisu, ale ešte som to nevydal, pretože to potrebujem ešte upraviť. S tým je trochu dosť práce. No a... Lenže, ty upravuješ cez niečo iné. No. Natočím ešte taký Minecraft. A mal som aj facecam, ale facecam sa bohužiaľ nepodaril, pretože sa mi omylom Kamo, ty si... Not normal, not. Noňo. Máš nero. Andrej! Andrej! Dobre, takže lúčime sa s vami a čaute, pni sa. Takže, čau.